Vráťme sa do času späť, ešte keď si bola duša. Povedz mi, čo vidíš, čo cítiš. Ešte predtým, než si sa inkarnovala do tohto života. Také svetlo, v podstate akoby taký chrám, taký svetelný. A veľa farieb a veľa akoby duší. Vidíš veľa duší? Aký je to tam pocit byť tam, ako sa tam cíti? Veselý. Áno. Tak sa tam všetci ako keby ako radujeme a zabávame, že čo sme si to nachystali. Také zhodnotenie, že ale akože s úsmevom, že čiže ste si povyberali tieto svoje výzvy, hej? A teraz to tam tak sa na tom akože zabávame vlastne, že haha, ty si nesplnil to a prečo si to dával a také, že také, máte tam veselo dušičky. Akože nie, že podpichovanie, ale akože úplná sranda z toho, že také zhodnotenie, že čo sme každý zažili, čo ešte chceme zažiť. Čo sa ešte chcete naučiť. Čo chceme sa naučiť, áno, ale akože úplne, že s humorom najviac. Takže ste tam veseli z toho, čo si volíte. Lebo tam sa to zdá ako život bombička. Áno, akože toto si dám, aj toto si dám, čo budem mať. Nech to ide rýchlo. Nech sa nenudím. OK, dobre. Že to zvládneš, to sa tam ešte tak pozbudzuješ, daj si ešte toto, to zvládneš. A čo si tam keby sme si to z takého automatu vyberali, mi to príde, hej, akože, že toto si navolím a toto ešte. A čo si tam pridávaš ty? Vidíš aj samu seba ako svoju dušu? Čo si teda ako ty volíš? No ja sa ako keby som pri tom automate, že mám akože veľkú ponuku možností a normálne ako keby si to tam vyklikávam, že dám si toto, aj toto som minule nezvládla úplne, tak dám si aj toto, že ako keby vidím také tlačidlá, ako keby si to volím, hej, obrazne, že ešte niekto tam príjme, že daj si toto, veď to máš už jedno s druhým. Dobre. Takže si tam volíš sama. Nebojím sa, ako keby, že toho, že som si tam akože nejako veľa tlačidiel navolila. Že... Vôbec nemám. Príde ti to také akurát, hej? Také, že nech sa pohneme, lebo teda minulé, nech tu nemusíš toľko chodiť. Ale že minulé vyzerá, že som toho mala nejako málo, že... Aha, tak teraz si pridala viac. Doženiem to, no. Ja tak. Ako nevidím konkrétne, alebo vidím len také farebné tlačidlá, ktoré sú ako keby, niektoré sú rozsvietené. To sú tie veci, ktoré som si zvolila. Iné sú zasnuté, tie sa mňa netýkajú. Ale mi to je akože veľa farie, veľa duší okolo seba, tak ako taká podívaná, že to si čo navolí do automatu. A odtiaľ sa ti to zdá také ako jednoduché, že či aké sa ti to tam, akože ešte toto si pridám, tamto si pridám. Ako nie, nezdá sa mi to jednoduché, zdá sa mi to, že je toho dosť, ale že to zvládnem. Že to zvládneš. Že tak sa chcem ako keby nejako rýchlejšie posunúť, vyvinúť. A toto je tá kombinácia, ktorá mi to teda zabezpečí. Čiže si navolila presne tak, aby si sa takým tempom vyvíjala, akým ty chceš. OK, dobre. Deje sa tam ešte niečo dôležité, čo by si chcela povedať?